Dobrý deň, som Tono a dnešný článok som nazval Objavte sílu videa pre svoj blog. Stále si mnohí z vás neuvedomujete, akú veľkú sílu majú videá. Na svoj blog vložíte článok, nejaký obrázok a dosť. Tým je vec vybavená. Poznám však mnoho ľudí, ktorým sa napríklad nechce čítať, alebo nemajú čas. Tí si skôr vypočujú, alebo pozrú. Čiže ten istý článok môžete nahrať na video a stačí si sadnúť, zapnúť kameru a článok prečítate. Akú to má výhodu? Ľudia si váš článok vypočujú a zároveň vás aj vidia. Vystúpite z anonymity a stanete sa konkrétnou osobou, ktorá článok vytvorila. Ľudia vás poznajú a je to také prirodzenejšie, intimnejšie ako nejaká osoba neznáma, skrytá za svojím blogom. Možno, že ste si všimli, ale mnoho blogerov to už začalo robiť a veľmi dobre vedia, prečo to robia. A hlavne v zahraničí. Dokým sa to dostane k nám, zas ubehne nejaký čas. A to je len jedna výhoda videa. Druhá a takisto dôležitá je tá, že získate väčšiu dôležitosť pre vyhľadávače, Google napríklad. Keď ste začiatočník a váš článok sa zobrazí v Google, určite si viete predstaviť, na ktorej strane. Niekde veľmi ďaleko vzadu, čiže ľudia sa k vám ani nedostanú. To je ako keby sa ani vôbec ten článok nezobrazoval. Nejeslujete. Keď však nahráte video a vložíte na YouTube napríklad, s tým istým alebo podobným názvom, určite sa vaše video zobrazí na prvej, druhej stránke Google. A to je práve to, čo potrebujete, hlavne pre začínajúcich blogerov, ktorí ešte nie sú známi a nemajú veľkú návštevnosť. Keď niekoho zaujme článok alebo hľadá pomocou kľúčových slov nejaký článok, ktorý mu má pomôcť, dostane sa, keď už nie na váš článok, lebo ste začiatočník, ale dostane sa na vaše video, pretože bude na prvej strane. No a vlastne máte vyhraté. V popise pod videom uvedete aj odkaz na váš blog a čitateľ sa jedným kliknutím dostane na vašu stránku. No a už keď tam bude, keď ho zaujmete, prečíta si aj ostatné videočlánky alebo písané články. Videá sa dajú využiť v každom odvetví podnikania, nielen na blogovanie. Predávate na internete alebo máte kamennú predajňu. Dostali ste nejaký nový produkt. Bežne to robia klasickým spôsobom ľudia, majitelia týchto obchodov alebo stránok. Vložia obrázok do e-shopu, pridajú tam nejaký popis, cenu a vec je vyriešená. To je všetko. Ja ako záujemca prídem na vašu stránku, niečo si prečítam o výrobku, pozriem si obrázok a viac možností mi nedáte. Z obrázku a mnohokrát z veľmi malého si veľkú predstavu neviem urobiť. Budem si len vymýšľať, čo je to za výrobok. Ale nemám všetky potrebné informácie, ktoré by som chcel. Keď však natočíte video a ukážete váš produkt zo všetkých strán, porozprávate, vysvetlíte, ako funguje, aký je veľký, už uvidíte podľa toho, že ho má v rukách a to už je niečo iné. Ja ako potenciálny zákazník si urobím oveľa lepší obraz o výrobku. A už nehovorím o tom, že vás budem považovať za na slovo vzatého odborníka a budem vám veriť, že tomu, čo predávate, aj rozumiete. Viem si už oveľa lepšie predstaviť, aký je veľký, lebo ho držíte v rukách, ukážete mi ho, ako ho používať, vysvetlíte mi, ako ho treba rozobrať, opraviť, nastaviť a tak ďalej a tak ďalej.
natočíte celý pracovný postup a kompletne ma zoznámite s vašim výrobkom a určite nepôjdem do konkurencie, ani ma to nenapadne. Uvediem jeden príklad. Ja ako chlap neviem veľmi dobre variť, no pár jedál zvládnem. Jedného dňa zostanem doma sám, ocitnem sa v situácii, že si musím niečo navariť a lezú mi na nervy tie 4 jedlá, ktoré ako tak zvládam a chcem si niečo chutné urobiť. Určite nezoberiem kuchárskú knihu a nezačnem tam listovať a to ma nič nenapadne. Dnes už zapnem počítač, do Google dám kľúčové slová, napríklad videonávod, ako uvariť to a to. A hneď mi vyskočí množstvo videí, ako si mám pripraviť to, ktoré jedlo. A hlavne to vidím, ako to ten kuchár pripravuje, alebo kuchárka, a ja len všetko opakujem po ňom. Takže naozaj videá sa dajú uplatniť v každej podnikateľskej oblasti. Ešte si ukážeme príklad, ako získame dobrú pozíciu v Google. No a teraz si ukážeme, ako to funguje v praxi. Čiže dnes som vydal tento článok na svoj blog a takisto som ho aj nahral na YouTube. Toto videjko, tak si skúsme pozrieť, skopírovať názov článku a vložíme ho do vyhľadávača. Budeme hľadať a vidíte, že na prvom mieste je video, ktoré som nahral na YouTube a samotný článok ešte sa nezobrazuje, pretože Google ho ešte nezaznamenal, to potrvá nejakú dobu, takže to si potom pozrieme neskôr, čiže sme na 3. strane, takže nikde nič nevidno. No a o pár dní, keď už nás Google nájde, ten náš nový článok, tak sa pozrime, skopírujeme si adresu článku, vložíme si ho do Google a vidíme, že predtým sa nám zobrazovalo video z YouTube a teraz nám už pribudli dva zobrazenia. Takže jeden je ako táto stránka. Tu keď si kliknete na video alebo tu dole, tak sa zobrazí druhá stránka a tu už sa potom dá prehrať. Spustí sa vám to video a je tu aj celý článok písaný. Takže toto je tá výhoda, keď ho ten náš článok zduplujeme, dáme ho na YouTube a aj na náš blog.